Čaute, to je Monster LP. Vítam vás pri hre Minecraft a dnes si ukážeme, čo robiť, keď máme chybné texture packy. Otvorím si dopredu pripravený svet. Troška. Takže, ako vidíte, toto je Misa texture pack. Toto by mala byť voda. Toto ruditový ore. A toto by mal byť trávnik. No to dosť pochybujem, že toto je trávnik, lebo to je nejaké hnedé. Keď sú trávniky hnedé. Takže, no čo robiť, keď máme takýto chybný texture pack? Takže, všetko vyrieši jeden program, ktorý sa volá MC Patcher, ktorý máte v popise videa. Takže, zavrieme si Minecraft, úplne ho xneme a otvoríme si internet. Dobre, takže kliknite si na ten link, čo máte v popise videa. No ja si to musím otvoriť internet a tak, lebo ja to nemám dopredu pripravené. Idete troška dole. Tu máte pre Windows link a tu máte link pre Mac a Ubuntu, ale ja mám Windows, takže dám Direct Download. Preto Direct, aby mi to nesťahovalo z iných stránok a tak nechcem mi všelijak klikať. Dobre, takže otvoríme program. Dáme spustiť. Počkáme, pokým nám to nájde Minecraft. Vlastne analyzuje. Dáme patch. Dobre. Takže a ideme sa presvedčiť, či je to tak. Xneme, otvoríme Minecraft a ideme na to. Dobre, takže otvoríme si svet. Takže ako vidíte, všetko funguje ako má. Trávnik je v poriadku, není čierny a není na ňom ani oheň, aj tiež táto ruda. A samozrejme aj voda. Všetko ide ako má. Takže to by bolo z dnešného tutoriálu všetko. Ďakujem za pozornosť, ak sa vám video páčilo, podporte lajkom, v prípade odberom alebo subscribeom, nech to pomôže aj iným ľuďom. Dobre, takže čaute.